You're gonna have to solo can this. Let the auto come. Rico, dos only camo. Nie na raz prosím ťa, na to môže zabiť. OK. Toto som presne myslel. Ty si ma zabil dvakrát! Ty si ma dorazil! Ty kokot! Ty kokot! Ty pičo, jak si mohol rozjebať buginu, vole? Ja nemám ako. Ja nemám ako, ale tá bugina preletela a trafila ma, keď som vyletel z auta. Ty vole. 4 kiwi. What the fuck. Zober si aspoň tie moje veľké aničky.